Aj dobrý skutok. Hlavne si vypni zvonenie a nehysterči. Ja nestresujem. Môže byť potrestaný. No ale, máme tu novú reformatorku školstva. Som nenáročný a som aj skladný. Čo tu robíte? My sme... To sú naši... A chúlostivé priznania. Ty si povedal, že si hral v porne? Treba lepšie načasovať. Mama, v pohode? Nový život vo štvrtok o 20:35 na Jojke.